Vážený pán predsedajúci, kolegovia, kolegyne, ďakujem pekne, že tu zostávate do takýchto večerných hodín, aby ste si vypočuli, čo k tomu chcem povedať ja. Je to taká komorná atmosféra, ale myslím, že tá téma je naozaj dôležitá. Ja by som možno skúsil tiež tak, ako aj jeden z pán navrhovateľov, pán Bernaťák, by som sa odrazil tým, že ja som tu nováčik. A je tu asi historicky prvýkrát najviac poslancov, myslím, že 77 nových poslancov v Národnej rade a teda aj pán kolega Číž, zdravím, pán Bernaťák. Pán Číž na to poukazuje, že my nováčikovia teda sa musíme veľa učiť. A je to pravda, akože musím povedať, že som prišiel ako človek, môžem to nazvať z ulice, ten, ktorý pozeral do Národnej rady a pravdu povedať, asi to viete, ktorí ste tu dlhšie, že záujem ľudí o sledovanie Národnej rady není až taký vysoký. A skôr by som povedal, že v poslednej dobe sme zaznamenali taký väčší záujem. A Národná rada je výkladná skriňa. Aspoň by mala byť, nie? Pán predseda Národnej rady Danko dokonca nazýva chrámom. Ale keď sa na to tak pozrieme a počúvame aj ľudí, ktorí nás volia, alebo chodíte medzi ľudí, tak v médiách to vidíme, plné sú médiá toho, že hovoria, že na to sa nedá pozerať. Čiže sme taká dosť špinavá výkladná skriňa. A ja ako nováčik a viacerí nováčikov, ja sa tu na to tak odvolávame, že naozaj tá atmosféra je tu náročná, že je tu divoká. Zase tí skúsenejší hovoria, že to už je tu, že to si musíme zvyknúť, že to tak proste býva, niekedy je to náročnejšie, niekedy menej. Ja vám chcem povedať zo svojho pohľadu, čo ma tu tak najviac zaujalo, a není to pozitívne. Národná rada je jedna kontrolný orgán, ale je to aj orgán, kde sa preberajú zákony. Zákony prináša vláda, zákony prináša opozícia. Čo tu ja badám? Aj na tejto schôdzi. Toto je rozprava. Ale s kým sa tu rozprávame? Nemáte vy pocit, pretože ja ho tu mám. Že, dobre, ja som veľmi vďačný, že dneska ma počúvate, ja vidím vo vašich pohľadoch, že ma počúvate, ale myslím si, že keď niektorí tu rozprávajú, alebo keď som tu ja predtým rozprával, tak ja som tu necítil záujem o to, že čo tu idete povedať. Skôr sa tu deje taká atmosféra, že čakáme, čo povieš, aby sme ťa mohli rozniesť z kopita. Lebo tu je, by som povedal, ideme ukázať moc. Kto má moc? Na mňa či? Aha, ďakujem, pán Gal. Ja len ako chcem vyjadriť svoju skúsenosť, takže aspoň takto to tu ja vnímam a zatiaľ pociťujem tú diskusiu, tú rozpravu. A naozaj sa tu chceme vecne baviť, ale povedzme si aj k rokovaciemu návrhu. Koľko z koaličných poslancov vystúpilo do rozpravy? Bavíme sa tu o rokovacom návrhu, my chceme diskutovať, ale ako máme diskutovať, keď vy do rozpravy nevystúpite? A tým, že nevystúpite, čo nám tým komunikujete? Povedzte si, čo chcete, my si aj tak odhlasujeme, čo chceme. Na čo sme potom tu? Ja sa pýtam, na čo nás je tu potom, a teraz neberte to prosím populisticky, ale na čo nás je tu 150, keď aj tak príde na hlasovanie, veď tu by stačilo, aby každý predseda klubu mal jedno tlačítko nabité toľkým počtom poslancov v koalícii, koľko má poslancov, a zahlasuje. Strácate tu, ako vyslovene tu mrháme vašim časom. Kde je tá rozprava, kde je tá konštruktívna debata? A toto je prvé čítanie, čiže máme sa baviť o návrhu zákona, o ich myšlienke, o tom, čo prinášajú. Druhé čítanie, teda, ak som to správne pochopil, a opravte ma, som stále nováčik, takže možno nie, ale už sa bavíme o technických riešeniach. Ale my tu neprebieha debata. My niečo povieme a vy nás prevalcujete faktickými poznámkami, alebo teda naložíte nám a podobne. Ja, jediný, kto dnes vystúpil, bol pán Gál ako navrhovateľ a oceňujem to, ďakujem. Som rád, že ste vystúpil. A bol by som rád, keby to bolo aj tak na striedačku, že tak poďme tu rozvinúť teda tú debatu, pretože ono, ten rokovací poriadok, to je taká pandorínna skrinka, ktorá tu bola otvorená. A ja napríklad tu postrádam momentálne pána Danka, pretože ja to vnímam tak, že tá iniciatíva ani tak nevyšla od vás ako od navrhovateľov, ktorí, hoci ste tam napísaní, ale primárne, ako to bolo komunikované, pán Danko cítil tú potrebu. Aspoň tak s tým aj prvý prišiel a tak to bolo prezentované. A tak som to aj od neho pochopil, že on ako predseda Národnej rady proste sa mu nepáči, ako to tu funguje a chce túto Národnú radu proste priviesť do väčšieho poriadku
do nejakej usporiadanosti, do nejakej slušnosti a podobne. Ale keď tu o tom rozprávame, tu nie je. A ja pochybujem, ako však taký vyťažený muž, že si to pozrie večer na internete alebo niekde zo záznamu. Veď to si nemôžete vydovoliť, nemáme toľko času, aby si teraz niekto dňovú rozpravu vypočul. A toto sú vystúpenia opozičných poslancov, ale však aj my tu niečo znamenáme, my tu chceme niečo k tomu povedať. My si nepripravujeme tie rozpravy preto, aby sme sa tu len nejak vyrozprávali. Ja si to nepripravujem tu pre médiá, ktoré tu ani teraz nie sú. Ja si to pripravujem pre vás, lebo vy ste moji kolegovia. Prišiel som do Národnej rady s vami spolupracovať na tom, aby sme schvaľovali a hovorili o zákonoch, ktoré sú dobré pre túto krajinu. Ale tu má človek pocit, že vláda vie, čo je dobré, opozícia tu len frfle, čo nám tu vy do toho budete rozprávať, aj tak tu len nás napadáte a my si to aj tak schválime, vy sa tu vyrozprávajte. A tak potom naozaj, tak potom urobme ten rokovací poriadok, tak zmeníme, že každý predseda klubu tu bude mať nabité tlačítko počtom poslancov. Vy tu nemusíte sedieť, strácať čas počúvaním. My si tu niečo vyrozprávame. Zrúžme vysielanie, však dajme iba možno tie najlepšie highlighty, to si tu noveri na nej zoberú, nemusí to vôbec bežať na internete. A tým pádom to máme vyriešené. Však vláda tu aj tak všetko, čo si navrhne, to si schválí. Tak to tu máme momentálne zariadené. A ja to, ako teraz, neberte ma zle. Ja sa do vás neobúvam, ja vám nevyčítam, ja len konštatujem súčasný stav a ako vidím ja, že to funguje. Pán Bernáček, aj vy ste hovorili tú svoju skúsenosť a ja teda pridávam tú svoju skúsenosť a možno si poviete, že ty naivka, že čo to tu rozprávaš, však jasné, že to tak funguje, len sa tu proste o tom nehovorí. Však to tak už funguje roky od začiatku, možno už ešte aj v minulom režime to tak fungovalo, tam sa to ešte viacej kamuflovalo. Ale ja som bol volič, ja som bol občan. A ja som očakával, že to tu tak nebude. Áno, a nechcem sa zmieriť s tým, že to tak má byť. Ja sa nechcem zmieriť s tým, že v našej republike je všetko dopredu dohodnuté, že je to tu jedno veľké divadlo. Chcete sa vy? Áno, dneska sme tu v tej pozícii poslancov. Máme nejaké, povedzme, sme jeden zo 150 ľudí národa, ktorý o tom rozhoduje. Vy ste vo vláde. Si poviete, čo? Ja už tam tých ľudí na východe, na západe, kdekoľvek, tých obyčajných ľudí, v regiónoch. Vieme sa vžiť? Tí ľudia naozaj očakávajú, že tento zákonodárny zbor niečo urobí s touto krajinou. A my sa tu obúvame niekedy a obúvame sa tu do ministrov, ale nie preto, že si tu chceme robiť politickú kampaň, ale chceme dosiahnuť proste posun. A teraz by som chcel naraziť na úmysel celého tohto návrhu alebo zmeny. Poďme sa pobaviť o úmysle. Pretože to je veľmi dôležité. Prečo, a pán poslanec Vašečka o tom hovoril, viacerí o tom hovorili, a ja chcem len takú otázku aj vo vás. O čo tu naozaj ide? Prečo to chceme? Viete, máte deti, ste otcovia, matky, a v škole to poznáme tiež. Máme jedného, dvoch nejakých teraz, akože, jak vy to nazývate, vyvrheli opozícia, alebo akokoľvek. Pán Danko povie na tlačovke, že no, povedali mi na grémiu opoziční zástupcovia, že aj oni s tým nesúhlasia, ako sa tu vystupuje. Ale pán Danko nepovie, tak proti komu to tu robíme? Tak pomenujte, tak proti komu je zmena tohto rokovacieho poriadku? Sú tu nejakí konkrétni 2, 3, 4, 8, 15 ľudia? Tak poďme jednať s nimi, ale nie teraz vytvárajme pravidla pre všetkých, keď väčšina ľudí, ako povedal aj pán Vašečka, neprekračuje tú mieru. Tak pomenujme problém a poďme sa mu venovať. A nemusíme na to meniť pravidla. Veď doma zavediete pravidlá, keď máte viac detí, kvôli jednému dieťaťu, ktoré robí neporiadok, tak zavediete pravidlá na všetky? A zda si neporozprávate s tým jedným a nezistíte, čo je príčina? Veď tu je naozaj, poďme riešiť skutočnú príčinu aj možno toho správania tu v Národnej rade. Nemôže to byť náhodou, a ja to kladiem ako otázku, nemôže to byť náhodou zúfalosť toho, že tu nevieme vám odkomunikovať, že tu je stena, že tu je hrach, ktorý hádžeme na stenu, ktorý tu nikto nepočúva a keď ho aj vypočuje, tak ho zmete zo stola a povie si, my sa tu s vami baviť nebudeme. Mne tu kolegovia, chýba empatia. Empatia medzi nami navzájom. Áno, však buďme k sebe tvrdí, pomenujme veci.
Nemusíme teraz sa tu hladkať po chrbátoch, ale spočúvajme sa so záujmom. Aj to, že tu dneska pán predseda parlamentu nie je, tiež komunikuje nejaký záujem, respektíve nezáujem. Zaujíma pána predsedu Národnej rady, nášho predsedu. On nás vedie, sám povedal, ja tu chcem urobiť poriadok a cítim sa zodpovedný za vás všetkých a idem tu nastaviť pravidla, aby táto Národná rada bola naozaj výkladnou skriňou. Idem umyť tie okná, ktoré sú tak špinavé, že ľudia sa do nej nechcú pozerať. Ja ich idem umyť, takto to ja vidím. A teraz, dobre, my poslanci sme tu, my sme zodpovední za tú špinu na tých oknách a chceme sa k tomu vyjadriť. Pán predseda, tá špina je tu pre toto a pre toto. Ale komu sa máme vyjadriť? Pán predseda, vy ste náš predseda. Komu sa máme vyjadriť? Kde ste, pán predseda? Pán Čič, budete to vytlmočiť? Budete to vytlmočiť? Celé to pretlmočíte? Ďakujem, pán Bernaťák. Vážim si to. Vážim si ľudskosť, ktorá tu u niektorých poslancov je a prajem si, aby tu bola tá ľudskosť o mnoho viac. Chcel by som teraz povedať možno taký jeden princíp. Pán predseda je vedúci, alebo predseda teda tejto Národnej rady a z pozície predsedu chce nás niekam ukočírovať. A je to jeho zodpovednosť, je to jeho úloha, správne, kvitujem to, ale poďme si povedať také pravidlá, a to nie sú moje pravidlá, to sú z veľkých skúsených ľudí, ktorí v oblasti vodcovstva o tom hovoria, ktorí hovoria, ako sa to dá. My sme na Slovensku zvyknutí proste bič, represia. Ale vyspelé kultúry hovoria o tom, ako viesť ľudí, ako ich priviesť do konečného želaného stavu. Pán Danko má funkciu predsedu. Je tu nový, my sme tu noví. A práve títo skúsení ľudia hovoria, že vedenie na základe funkcie, a ja mám rešpekt k funkcii pána predsedu. Ja pána Danka nepoznám. K nemu zatiaľ nemám mať nejaký rešpekt alebo disrešpekt. Nemám s ním takú osobnú skúsenosť. Ale k funkcii predsedu Národnej rady mám veľký rešpekt. Ale už len psychológia hovorí, že takýto rešpekt ľudia dokážu mať tak pol roka. Ak akýkoľvek predseda, CEO, líder, čokoľvek to nazveme vo vedúcej funkcii, po pol roku neprehúpne do druhej úrovne vodcovstva, tak začne strácať svoj vplyv. Pol rok sa nám pomaly chýli ku koncu. A ten druhý level, tá druhá úroveň sú vzťahy. To sú vzťahy. A každý, kto chce viesť svojich ľudí, a teraz nemyslím svojich v zmysle náš človek, ale ľudí, za ktorých zodpovedá, ktorých vedie, ako tu je pán predseda nad nami ustanovený, tak a sme si ho zvolili, a tie voľby ukázali, ako sme si ho zvolili, tak má pol roka na to, aby tu začal budovať vzťahy. Pretože práve vzťahy je ten druhý level. Ale ani ten netrvá večne, pretože ľudia, a na Slovensku obzvlášť, ak máte vzťahy s niekým, tak po roku, dvoch, si ľudia povedia, a ty si kamarát, vieš čo, ty mi to prepáčiš. Čiže tam to nesmie skončiť. A múdri ľudia, ktorí sa tomu venujú a ktorí v tom majú skúsenosti, hovoria, toto je druhý level z piatich. Tretí level je, že za tým človekom sú vidieť výsledky. Tí ľudia vzhľadajú a nasledujú predsedu preto, lebo vidia výsledky jeho práce. Zo začiatku sú to slova a nemajú nič viac. Ale čas vždycky ukáže, či k slovám prichádzajú aj skutky. A keď neprichádzajú, tak aj vy stratíte dôveru vo svojich známych, blízkych, obchodných partnerov, kohokoľvek. Keď ten človek vám niečo sľubuje a nerobí skutky, tak proste si o ňom urobíte záver. A nebudete ho brať ako dôveryhodného partnera. A ja nevidím tu zatiaľ ten druhý level. Dobre, pán Danko tu je krátko. A mal by sa prehúpnúť do tej roviny vzťahov. A ja tu nevidím, že by sa tu nejaké vzťahy budovali. A ja tomu rozumiem. Rozumiem tej genéze, ako hovorí aj pán Čiš, pamätá si, vy ste tu od 91. 2. roku. Či vy si to pamätáte? A vďaka za vaše skúsenosti, pán Čiš. Ja si to vážim, že tu je pamätník človek, ktorý si naozaj môže povedať, tak viete čo, ja vám to naozaj, ja som barometer toho. A vy ste barometer toho, čo sa tu v Národnej rade dialo. A vďaka za to. Vďaka za to. A môžete to povedať. Ale
Pán Danko je tu krátko, ale... Trošku som sa stratil. Ale dobre, idem... Myslím, že myšlienku ste pochopili. Chcem ísť ďalej. Čiže to sú tie princípy vodcovstva, ktoré tu chýbajú, ktoré tu absentujú. A tá, viem, kde som, už som sa našiel. V tej genéze, ktorá tu je, sa vzťahy vyhrocovali. A naozaj príchodom, poviete si, obyčajných ľudí, Oľano, ako nám hovoríte, to sú tí grázli, ktorí sem zaviedli to grázolstvo a odtedy tu je zlé, sa tu osočujeme, nadávame si a podobne. No ale tí grázli, prečo ich tých grázlov tí ľudia zvolili? Pretože hovorili niečo, čo tí ľudia sa s tým stotožňovali. Veď keby ľudia sa nestotožňovali s tým, čo tí grázli hovorili, no tak by tu dneska nesedeli. V 2012 8,8, dnes v 2016 11%, veď my reprezentujeme, my sme pred voľbami nehovorili niečo iné, tí ľudia sa prihlásili k tomu, čo sme hovorili. Čiže 11% ľudí si myslí to, čo tu hovoríme. A teraz vy hovoríte, vy grázli, vy desiati, vás musíme ukočovať. Čo vlastne hovoríte? Tým 11% ľuďom hovoríte, prepáčte, takéto správanie nám do Národnej rady neposielajte. Neposielajte nám ho. Lebo, a teraz naozaj nechcem byť populistický, nie sú tu médiá, ste tu len vy a chcem to hovoriť úprimne. Čo komunikujeme? Aký záujem občanom našej republiky? A fakt som vďačný, že hovorím teraz takto večer, že sa môžeme rozprávať. Bol by som rád, keby ste aj vy vystúpili, pán Čiž, a povedali tak od srdca úprimne. A však to oni zajtra ráno povedia, ja som dneska musel čakať. Ďakujem, pani Lašáková. Ja ešte asi aj ráno budem pokračovať, lebo, ale to už bude iná atmosféra. Neviem, no, ďakujem vám, ale teda chcem pokračovať. Takže, prosím... Bude prázdnejšia, no. Tak, ale tak vidím, predpokladám, že do 7. to už so mňou vydržíte. Čiže mne tu naozaj chýba tá diskusia, chýba mi tu tá rozprava a počuť vaše názory. Veď ja naozaj... Ma zaujíma, že ako vy sa pozeráte na tie spoločenské problémy, o zákonoch, ktorých sa tu bavíme. A zda fakt len vláda má čo k tomu povedať? Však tu je 81 koaličných poslancov. Jedincov, ktorí majú talenty, dary, schopnosti, vedomosti, skúsenosti. Veď vy to máte obohatiť, môžete aj nás obohatiť, čak nám to vysvetlíte. Ale keď na nás len narevete, no tak čo, aká je tu diskusia, aká je tu argumentácia, ako my máme zmeniť názor, keď tu len niekto na vás nareve? Takže, čo by som ešte teda, skúsim to do tých 5 minút dať, aby som prenechal ráno už čistý stôl. Argumentuje sa tu porovnávanie s inými krajinami. Ale to sa teším, že mám toľko faktických, lebo ja som tu postrehol pána Kaliňaka tam vonku a kolegovia mu hovorili, máš 28 faktických. To tu ešte nebolo. Dal si rekord. Na to ešte nemám. Prosím, neodhlasujte sa. Ale... Porovnávanie s inými krajinami. Pán predseda si dal tú námahu, urobil porovnanie a dneska Gábor, náš Grendel, vystúpil a ukázal, doplnil to porovnanie, že v iných krajinách aj sú tie vizuály. Sú. Čiže keď chceme robiť porovnanie, tak nerobme selektívne. Ale ja si hovorím, a čo teraz? Musíme sa naozaj vo všetkom opičiť? Čak sme lídrom v náraste výdavkov verejnej správy. Tak nemôžeme byť aj lídrom v tom, že budeme mať neobmedzenú rozpravu? Ja si myslím, že nemusíme sa vždycky nechať. Slováci sú podľa mňa skvelý národ. Sme mali v srdce Európy a veľa proroctiev, alebo dôležitých takých posolstiev na adresu nášho národa bolo povedané. A myslím, že sme zohrali kľúčovú rolu v histórii a ešte zohráme. Tak sa neudupávajme tým, že teraz musíme to robiť jak Nemci, jak, ja neviem, Briti alebo kdokoľvek. No nemusíme. Urobme to tak, ako je to dobré. Ako to chceme my, ako to vidíme, ale pomenujme tu, čo je ten problém a poďme riešiť problém a nie tu nejaké pravidlá, paušálne navedieme, lebo tak, ako hovorí aj môj kolega Jofo, Vyskupič alebo ďalší, myslíte si, že to vyrieši ten problém? Naozaj si myslíte, že to vyrieši ten problém?
A zda nepoznáme túto Soňa Gábočákovej, mohla porozprávať, alebo Anka Verešová, ľudia, ktorí robia aj s takýmito skupinami, alebo so skupinami ľudí, ktorí sú nepoučiteľní, že v čom je problém a ako tú nepoučiteľnosť zmeniť na poučiteľnosť. Pán Čiž, ale to sa dá. To sa dá, ale nie tým, že zavedieme pravidlá, teraz budeme tu mlátiť a vyvedieme a spútame a zviažeme, alebo čo ja viem čo. Ako, ja neviem, no... Aj dneska napríklad, pozrite sa, kolegovia dúfali si, hovorili, prišli za mňa a pýtajú sa, že nakoľko to máš, no, lebo chceme sa prihlásiť do ústnej rozpravy. Ja som nováčik, ja neviem vám to povedať, no musíte tu počkať do 7, aby ste sa zahlásili. Tak potom zmeňme aj také, že sa môžu do ústnej rozpravy zahlásiť. Áno, áno, však už to naskakalo. Ja to 3 minúty dám a už potom zajtra budú žiariť na monitory televíznych obrazoviek faktické poznámky. Ale čo chcem povedať je, že... Ja jasné, pani Lašaka, ja som nový, ja chodím ráno. Ja som nový, ja ešte chodím ráno. Ja som tu z Bratislavy, takže ja určite prídem. Ale my ani nemáme zápky na ten náš smer. Takže... tak potom zmeňme aj tú písomnú rozprávu. Tak urobme si to tak, aby sme sa tu naozaj dobre mali. Ale aby sme sa tu rozprávali o tých problémoch. Však ľudia k nám naozaj zhliadajú. No ku mne ešte nie. A možno aj nikdy nebudú a dovie, či tu budem. Ale ja mám úctu pred tými veteránmi, ktorí ste tu. A to hovorím úprimne. Pán Jurzica je pre mňa veľká kapacita ako človek vo finančnom sektore a podobne. Akože, čo sa pozriem, si hovorím, ja som sa tu ocitol. A ja som to hovoril aj pri programom vyhlásení vlády ako slepé kúra zrnu. Som sa k tomu dostal. A žasne nad tým. Takže akože úprimne k vám hovorím, pretože úprimne, ja tu nechcem na vás hrať nejaké divadlo, ja tu nechcem mať prejavy pre noviny a pre masy ľudí. Vy ste moji kolegovia a my to tu budeme musieť rozhodnúť a my sa z toho budeme zodpovedať. A ľudia si dneska hovoria, viete, ako sa vy zodpovedáte, vám je to všetko jedno. Aj vláde to je všetko, vidím všetko tam, tej vláda si príde a to už je možno na inú debatu. Takže ja som asi vyčerpal všetko, alebo nechám si ešte niečo na ráno, keby ma ešte niečo napadlo. A nie, však ešte ja sa môžem aj do ústnej prihlásiť. Takže kolegovia, ja si veľmi vážim, že ste tu vydržali do 7, že ste na mňa hľadeli a snáď aj počúvali ma. A ja vás naozaj tak prosím a žiadam, ja osobne si myslím, že kde ľudia chcú, tak tie pravidlá sa nemusia nejako dohadovať, oni sa proste vytvoria. A úcta je viac ako pravidlá. A kto nemá úctu, môže mať akékoľvek pravidlá, pravidlá sa nebudú dodržiavať. Ale nebuďme slepí na príčiny. Veď aj keď my na niečo napadáme a kričíme, tak to nekričíme len tak pre nič, za nič, že nemáme čo robiť. Niečo tu naozaj vidíme. Tak poďme sa o tom konštruktívne baviť. Však sú tu grémy a tak ďalej, aj tam sa bavíme vecne, ale nie mediálne. A to už ani nie je, či to je aj politicky. Ja si myslím, že to už ani nie je politicky, že to je naozaj len nejaké divadlo na ľudí, ktorí sú znechutení, tí ľudia sú znechutení v našej republike a prečo im to robíme? Ja myslím, že ste konštruktívni ľudia a že aj vy túžite po lepšom Slovensku pre našich ľudí, lebo aj vy ste boli niekedy obyčajní ľudia a dneska ste veľkí poslanci. Tak prosím, skúste sa... A nie, ja... Pán poslanec, 19 hodín. Končím. Ja už tak dobieham, to už tak do prístavu. Takže ďakujem, pán predsedajúci. Ja si vždy tak na záver ešte pozriem, že či som niečo nezabudol, ale aj keby som zabudol, tak je 7 hodín. Ďakujem vám veľmi pekne, pekný večer prajem a pokračujem a prosím, vystúpte do rozpravy a povedzte niečo aj vy od srdca. Budem veľmi rád. Pekný večer. Pán poslanec Vyskupič. Myslím si, že si včera v prejave ukázal, že dá sa k riešeniu problémov pristúpiť aj s pokorou. A s pokorou k tomu, že ak prídem do nového prostredia, tak v prvom rade sa snažím zorientovať, možno pochopiť problém, poradiť sa a potom prísť s riešeniami. Je to z môjho pohľadu veľmi ľudský a v tvojom prípade aj čisto manažerský prístup. To, že sa dá na problémy dívať aj tak, že vyzveš ľudí, ktorí sa téme rozumejú, aby sa jej venovali a aby prišli svoj názor vyjadriť v pléne parlamentu do rozpravy, kde musím, možno nie tak ostro ako Ľubo Gálko, ale musím s ním súhlasiť, že toto je jeden zo základných problémov tohoto pléna. Ignorácia problémov
A druhý základný problém tohoto pléna je, že ho devalvovali vládni poslanci aj minulej zostavy a uvidíme, čo bude robiť táto, na hlasovacie zariadenie, na strojček, na hlasy, kde neexistuje žiadna diskusia, po ktorej, a volajú možno na tlačovkách, ale tu sa veľmi nedeje. Myslím si, že toto sme už zažili a ja ti chcem tiež poďakovať, že si vyzval na to najdôležitejšie, čo sa v parlamente má diať, a to je diskusia. To, že tu neprebieha, potom prináša možno aj ten spôsob riešenia, silového riešenia, že sa tu bavíme o neakceptovateľných veciach, ktoré predkladajú v rokovacom poriadku. Z môjho pohľadu, a už vidím, že to cítiš aj ty, z neznalosti. Pretože doteraz to bolo jemne vyvážené a keď príjmú veci, že nám budú lepiť ústa, tak to bude to spraví neadekvátnu reakciu. Pán poslanec Budaj. Ďakujem pekne. Pán Heger využil právo nového poslanca a položil správne otázky. Položil ich na správnom mieste, ale je otázne, kto ho vlastne počúval. Pán predseda Danko tu na väčšinu dňa nebol, ale teda verme, že si to niekde vypočul. Pán Danko zatiaľ pre mňa vyzerá ako naozaj návštevník z iného storočia. Z toho storočia, keď sa rešpekt vynucoval silou, keď automaticky sa žiadalo, že ten, kto má funkciu, má mať aj mimoriadnu úctu a tzv. Svetosť, ktorú začal spomínať. Nedostatok rešpektu sa proste trestal, história sa neskúmala, ale sa patetizovala a falšovala. Štátny majetok sa kradol podľa hesla, kto nekradne, okráda svoju rodinu, a politici sa k sebe chovali podľa iného známeho hesla, ruka ruku umýva. Ľudia ako je Matovič a ďalší mladší poslanci sú proste signálom iného storočia. Dámy a páni z Osmeru, alebo aj z koalície, no takto to už bude aj vo vašich radoch. Mladí poslanci nebudú chcieť vždy ruku a ruku umývať, ale pôjdu za svojím a pôjdu občas povedať aj pravdu naplno. Pán Galko hovorí, že je to tu beznádejné, že tu boli kolesíci a budú kolesíci. Pán Heger verí, že nie. Ja hovorím, počkáme si. Pán poslanec Sopko. Za slovo, pán predsedajúci. Nož, chcem oceniť prejav mojho kolegu Eda Hegera, pretože sa dotkol mojho srdca. Myslím, že nie len mojho srdca, ale aj ostatných. Či bol k téme, alebo nebol k téme, išiel do hĺbky možno aj celkovej filozofie toho, prečo tento zákon tu prichádza. Myslím si, že tak dôležitá norma ako rokovací poriadok by mal naozaj byť výsledkom čo najširšieho konsenzu. Myslím si, že by sme si naozaj mali všetci uvedomiť tú starú definíciu, že demokracia je vláda väčšiny, áno. Ale tá definícia pokračuje ešte ďalej. Je to vláda väčšiny, ktorá je obmedzená právami menšiny. Nie je dôležité, možno čím viac slov sa vypustí, ale dôležitejšie je vidieť za tými slovami aj ich skutočný obsah. Ono celkovo väčšina a vláda väčšiny môže častokrát veľmi ľahko skoznúť do tyranie väčšiny. A preto nám všetkým dávam do pozornosti jeden citát významného francúzského politika a historika, ktorý sa zaoberal práve americkou demokraciou, Alexis de Tocqueville, ktorý znie: väčšina nemá automaticky pravdu len preto, že je riadne zvolenou väčšinou. Ďakujem. Prosím, zapnite mikrofón pánovi poslancovi Vašečkovi. Nech nám to nejak nefunguje. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem pánu poslancovi Hegerovi za ten včerajší ešte príhovor, keď sme už v druhom dni, kde bolo vidieť, že oslovil tým všetkých. Nebolo to také koalično-opozičné, ale bolo to také ľudské. Nakoniec to bolo naozaj také potešujúce. Myslím si, že vždy je priestor na to, aby sa tie veci tak zbližovali a dalo sa niečo vyriešiť. Takže je dobre, keď sa tu aj tak obmienia tá krv v parlamente.
Teraz to máme obmenené tak, že vyše polovica je tu vlastne nováčikov. A podľa mňa sú to aj, je to aj znak takých určitých zmien, kde jednak potrebujeme, aby sme mali nových ľudí a na druhej strane bola tá nejaká taká korešpondencia alebo kontinuita medzi tými starými a novými, nielen nejaké také napätie. A preto si myslím troška aj, že je unáhlený ten návrh rokovacieho poriadku v tejto chvíli, keď ešte to nie je také, ako sa hovorí, vyštrngané, tá kontinuita a ten prechod, že by sme sa mohli naozaj najskôr venovať nejakým veciam, ktoré tú kontinuitu majú a ktorých sa teda ide. A ten rokovací poriadok by sme mohli ešte nechať odpočívať. Ďakujem.